Ahojte. OK, tak to budeme nejako fungovať, hej? Že to by bolo pre nás teda povzbudujúce. No, som dostal za úlohu na niečo povedať na začiatku, no tak niečo poviem. Som dnes čítal také zamyslenie, také, že to bol jeden príbeh jedného človeka, jedného muža, ktorý bol v Norsku, v Osle a bol v nejakom parku a poblízku toho parku alebo niečo také, keď to niekto čítal a teraz si vymýšľam, tak sa tvárte, že je v pohode všetko. A ja som si to tak predstavoval, hej. No a keď bol v tom parku, tak sa dozvedel, že tam príde kráľ do toho paláca, ktorý je poblízku, že príde norský kráľ. A on bol z toho veľmi natešený a si vraví, že chce vidieť norského kráľa, že určite ho chce vidieť, že sa veľmi tomu teší, že má takú príležitosť a že ho tu bude čakať, dokiaľ ho neuvidí. No a za ten čas, keď ho tam čakal, prišla taká hrstka študentov a proste oni všetci sa rozbehli jedným smerom a on išiel za nimi, že pravdepodobne tam bude kráľ, keďže všetci tam idú. No a prišli na to iné miesto a proste prišli limuzíny a z auta vystúpila žena. No, takže to nebol kráľ, ale bola to nejaká známa slavná herečka, taká, že keď sa povedalo meno, že kto to je, že všetci hneď vedeli, že kto to je. No a za ten čas, on bol taký, že OK, toto je slavná herečka, ale ja chcem vidieť kráľa, tak sa išiel a vrátil sa na to miesto, kde mal prísť kráľ. A za ten čas sa stalo to, že kráľ prešiel. Kráľ medzi časom prešiel a už ho nevidel. No a výstup z toho je, že koho dnes ty chceš dnes vidieť. Či to bude kráľ, alebo či to bude niečo iné. Lebo taká je vec, že my máme kráľa, aj keď sme v demokratickej republike. Ale máme kráľa a tým je Ježiš Kristus. A moja otázka je, ku komu dnes pôjdeš ty? Ja chcem ísť za kráľom a chcem ho vidieť. A budeme teraz uctievať kráľa a to je to, kedy ho môžeme čakať, kedy môžeme na neho pozerať, kedy môžeme na neho smerovať svoj zrak. Takže keď vás môžem poprosiť, je to pre vás v pohode, ale nie ste príliš unavení, ako ja, keďže som bol hrať futbal na podľa nohy, ale ja musím stať. A keby vy ste sa mohli postaviť, by to bolo super. A nie preto, že teraz ja som to povedal, ale preto, že ideme čakať na kráľa pripravení, že by sme neušli možno tak inde. A môžete sa postaviť, kto chcete. Bezpečný úkryt
pláňach zvorí, ubíl si ma. Vieš, po čom túžim, vieš, že to môžem nájsť.
viac. Ukryj ma v objatí. Skloním hlavu tvojmu srdcu chcem. Ježiš,
Hospodin, Pán náš, aké vznešené je Tvoje meno na celej zemi. Velebnosť svoju vyvýšil si nad nebesiach. Sú z detí a dvojčat si pripravil chválu proti svojim odporcom, aby si umlčal nepriateľa i pomstiteľa. Keď hľadím na Tvoje nebesia, dielo Tvojich prstov, na mesiac a hviezdy, ktoré si upevnil, pýtam sa, čo je človek, že na ňo pamätáš, a syn človeka, že ho ujímaš. Urobil si ho len o niečo menším než nebeské bytosti. Korunoval si ho slávou a dôstojnosťou,
Ustanovil si ho za vládcu nad dielom svojich rúk. Všetko si mu položil pod nohy. Všetky ovce, kozy, dobytok aj divú zver, nebeské vtáctvo, morské ryby, všetko, čo pláva morskými cestami. Hospodín, Pán náš, aké vznešené je Tvoje meno na celej zemi. Keď si spievame túto pieseň, tak si uvedomujem tie slova, ktoré sa píšu v žalme a ktorý Dávid hovorí, že aký my sme dôležití pre Boha. On nám dal všetko, dal nám ľudí okolo seba, dal nám zem, na ktorej žijeme a hovorí, že chcem, aby ste na nej žili. Chcem, aby ste... Dal som vám vtáctvo, dal som vám divú zver, dal som vám všetko a robte to, aby sa oslavilo moje meno. A aj teraz, keď budeme spievať, že náš Pán je kráľov kráľ, tak myslíme na to, že Boh je dobrý Boh a dal nám všetko, dokonca jednorodeného syna a o tom sú aj tieto Vianoce, aj tento čas, aj tento check-in. Chceme, aby to sme si uvedomili každý jeden, keď sme prišli, že sme tu kvôli nemu a že sme tu kvôli tomu, že Boh nás miluje, že nám dal všetko a dal nám svojho jednorodeného syna, ktorého dal medzi hriešných ľudí, medzi nás a my za to môžeme ďakovať a zase budeme spievať opäť pesničku, že náš Pán je kráľov kráľa a fakt s takou rozmýšľame a uvedomujeme si tie slova, že čo spravil pre nás, čo nám dal a ja keď si to dám tak pre seba, tak si uvedomím, že neviem, či keby som mal niečo svoje a dám to niekomu, možno neviem, ako s tým zachová a on to spravil presne, že dal nám sen, dal nám svojho syna, skrze ktorého máme večný život a tak sa radujme a spievame ďalej v tom pesničku, že náš Pán je kráľov kráľov. Oh my God.
veľkolepý, že nám na to rozum nestačí. A my to môžeme považovať za také šialené, to, čo on robí. A prečo Pán Ježiš prišiel takto? Prečo nie viac tak slávne, alebo čo? A predsa o tom všetci vedia, predsa sa o tom hovorí, predsa mu to nezobralo z jeho slávy. A ja vám chcem povedať, že vo vašom živote Pán Boh môže tak neočakávane robiť veci. Takže to bude tak slávne, tak ako to je neočakávané, tak to bude slávne. Tak naozaj sa modlíme a prosíme za také neočakávané veci a nebudeme potom prekvapení, keď sa začnú diať v našich životoch. Tak môžeme ešte raz zaspievať toto. Tebe spievam žalmy chvál, lebo on je svätý, on je predivný a také sú tie jeho zvláštne činy, ktoré robí. Spievam
Ja som dostal za úlohu trošku povedať niečo o tom vianočnom príbehu. A ono to stále, každé Vianoce sa pokúšame to podať úplne novým spôsobom, úplne tak, ako to ešte nikto nevidel. Napríklad to video, nie toto, ale to predchádzajúce bolo toho takým svedectvom, že deti, ako to je v nebi asi. A dokonca som niekde čítal, že ten vianočný príbeh, to narodenie Pána Ježiša, je to najpopulárnejší príbeh sveta vôbec. Všetci ho majú radi. Lebo je to príbeh, ktorý má napätie v sebe, má tam to neočakávané. Je to príbeh, ktorý má v sebe aj nejaký humor. Je to príbeh, že nevieme najprv, keď to čítame keby sme to čítali prvýkrát, tak nevieme, že zobere si Jozef Máriu, nezobere, narodí sa, otvoria im dvere v tom Betleheme, neotvoria, napätie, čo tí pastieri, mudrci trafia do toho Betlehema, netrafia, nakoniec trafili, ale sa to obklúkova. A teraz, keď čítame ten príbeh a sa pozrieme na to len ako na kus takej literatúry, tak vidíme, že to je dobrý príbeh. Že to má to v sebe aj z takého literárneho hľadiska takú hodnotu. Má to plno emócií. A preto to je príbeh, ktorý je naozaj jeden z najpopulárnejších na svete. Že ľudia, aj neveriaci, aj tí, ktorí neveria, že to bolo naozaj nadprirodzené počatie, alebo neveria, že tam sa naozaj narodil Boh. A aj títo pokladajú za jeden z takých pekných príbehov. A Vianoce pokladajú za jeden z najkrajších sviatkov. A možno je to práve preto, že ten príbeh narodenia Pána Ježiša nás vyvoláva jeden taký dojem alebo taký pocit. A to je súcit. Keď vidíme, ako ide tehotná žena Mária na osliadku do Betlehema a všetci jej zatvárajú dvere a nakoniec sa Ježiš musí narodiť v maštale a tie deti hovorí, že tam bude hnoj a slama a zvieratá. A každé Vianoce sa to snažíme vykresliť veľmi tak farebne, že by sme naozaj tak zdôraznili, že to nebol nejaký romantický Betlehem niekde na námestí, ale že to bola riadna, tak slušne povedané, stajňa. A takto z nás vyvoláva taký súcit, že joj, ten Ježiš musel sa narodiť do takéhoto sveta hriešného, do takejto maštaly. A myslím, že práve preto je to jeden z takých obľúbených príbehov, lebo sa k nemu pozeráme tak trošku zhora. Pozeráme sa na to, že my, alebo aj ľudia vo svete sa pozerajú, že tak súcitíme s tým malým Ježiškom a tak by sme mu chceli dať nejaké darčeky, nejakú ovečku, mu tam doniesieme, ak spievajú v nejakých koledách, alebo neviem čo. A myslím, že práve toto je to nepochopenie toho príbehu. Myslím si, že niečo vám poviem, že to nie je o tom, že Ježiš je malý a bezpromocný a my súcitíme s ním a tak máme radi toho malé dieťatko v maštali. Ale to je úplný opak. To je to, že Ježiš tak súcitil s nami, že sa stal človekom. Že je to úplne opačne. Nie je to, že my máme súcitiť s ním, ale to je prejav jeho súcitu k nám. Až takýto je jeho súcit k nám, že Boh sa stal človekom. Boh prišiel na tento špinavý svet. A prišiel do tmy. Svetlo prišlo do tmy. A jeden taký pekný verš, ktorý hovorí o tom, keď Ježiš hovorí, že ja som prišiel na svet ako svetlo, aby nikto verí vo mňa neostal v tme. A toto je vlastne posolstvo Vianoc. Že svetlo, prišlo do tmy, aby každý, kto verí, mohol prijať. A budeme teraz ešte vidieť taký jeden klip, ktorý je Lido už chcel hrať pod nás, ale pustíme ešte jeden klip, ktorý je presne o tomto. O tom, že Ježiš, svetlo, prišlo na svet, aby sme my nemuseli zostať v tme. On nám prejavil
súcit, ale pre mňa mám viac ako súcit. Ponúka nám záchranu. A ten klip končí takou výzvou, že čo my s tým spravíme. Tak pozerajte to a rozmýšľajte. For God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him might not perish, but have eternal life. Whoever believes on him is not condemned. Whoever does not believe is already condemned, because he has not believed on the name of the only Son of God. Darkness hovering, grasping everything it seems. Absent life and absent dream. Angels toil and crack open scrolls of ancient dreams. Countless worlds of his, brilliant stars and breath and stream. Let there be. And so I ask now for those watching that if any has not received the gift that Jesus died to give, forgiveness for sin, removal of wrath, the ending of condemnation, that they would receive that gift now by faith. I ask this in Jesus' name. Amen.
že svetlo prišlo na svet, to celkom je radosť, si myslím. To súhlasí, povie, že áno. Nie, nemusíte. Yes. No a ďalšia pieseň je taká, že radosť. No, to je vlastne, že je radosná. A sa volá, že svetlo. A môžete sa postaviť. Povede, môžete. Že sa rozgleda a poďme. Celý svet stal sa nám zmierením a stal sa strašný hriech. Otvoril dvere do kora, sediaci kmeď žalára, slobodou sa stal. Stal sa nám zmierením a stal sa strašný hriech. Otvoril dvere do kora, sediaci kmeď žalára, slobodou sa stal. To nie ako
pre poslednú pesničku. Nie je nikto ako Boh, tak a nech je nás taká radosť a to, že spievame, že nie je nikto ako Boh. Môžeme sa teraz tak zobudiť viac, ale je to horúco, ale buďme slobodní, môžeme tlieskať a spievať. Nie je nikto ako Boh, kto rád nás má.